A poprosíme dorostenec ke kolektivy chlapcov, aby sa už premiestnili k svojim úsekom. Chlapci, dorastenci, to prosím, premiestnite sa na jednotlivé úseky, nepočujete rozhlas. Luka? Poprosím chlapcov, aby sa dostavili na jednotlivé úseky obidve družstva na prípravu. Nech sa páči. Pupi. Sorry, man. A no to mám dráhé, nám beží spisky štvrtok na vonkajšej KIO. Chlapci, dorastenci, poprosím na jednotlivé úseky, nedebatujte tam s rozhodcami, rozdielte sa na úseky. Opakujem, dorastenci, dostavte sa na Dávaj, Barbora, dávaj!